To ani baby nevidia rady, keď sa moc frajer kúka do zrkadla v kuse. Řekneš nám, co máš dneska na sobě? Burberry, maximálne dutý, zabudol som si gadziny, ale ináč sa to snažím držať definitívne, ale jednoduché. Ja sa snažím nájsť takú cestu alebo nejaký recept, ako to vyriešiť, aby si s tým mal čo najmenej akože hesla, aby to vždy vyzeralo fajn, tak aby sa to ľúbilo baba. Podľa toho sa obliekam. A ještě se zeptám, vidím, že teďka se oblíkáš tak jako ležérně, nosíš i jako občas tenisky, klasicky, jak nosil dřív nějaký ty výstřednější kousky, nebo už chodíš takhle jakoby furt, je to pohodlný a chodím akože, mne sa zdá, že som v tom výstredný medzi tými všetkými, lebo ja som bol vždycky taký, že som sa snažil byť iný od všetkých a teraz sa mi zdá, že to týmto aj dosahujem a možno, že to príde niekomu jednoduché, ale v tejto zložitosti mi to príde ako také, že to vystupuje akurát z toho davu. A ještě poslední otázka, máš něco hezkého, co jsi naposledy koupil? Toto som si kúpil naposledy, Burberryzace, vieš, tak trošku akože monogram, aby to bolo vidno z diaľky na pódiu a takéto veci. To je jediná výstredná vec, ktorú mám. Paráda, díky moc. Díky, ček.